Zdravím vás ľudia pri novom videu a dneska zahráme Roblox, v ktorom budeme točiť druhý diel stavanie mojej policajnej stanice, takže môžeme ísť rovno na to. Ja som tu už v minulom dieli postavil prvé poschodie a teraz som vám slúbil, že natočíme druhý diel. Takže tu vlastne chodia peniaze v bankomate a ja mám staviať vlastne policajnú stanicu. My už ideme na druhé poschodie, lebo už mám výťah, ale ešte tu nám musíme troška dokončiť. A keď sa vám páčia naše videjka, môžete lajky, odbery, choďte sa na náš kanál, kde máme ďalšie videá. A ja si im zase po peniaze, bo sa mi zminuli. Minuli sa mi proste peniaze. A potom to môžeme ísť chytať aj zlodejov. A sorry, že som už týždeň nevydal videjko, ale musím povedať, že troška sa mi nechcelo. Ale dneska som sa rozhodol, že už dneska natočíme. Takže tu nejaký office. Už nemám peniaze, kamo. A tu ešte za $10, to ešte dáme. Dobre, už mám 35. Takže ideme asi zase chytať zlodejov. Ideme tu na chytiť zlodejov. Mám tu iba jedného. Tu už mi typek donesol. Aha, tu nie je môj typek, nie je môj policajt. Nejaký sa pomýlil. Levandovský. Ideme chytať zlodejov. Zoberieme si pištol, kamo. A tu ideme búchať ho. No to je policajt vlastne, ktorý nie. Policajti. Nejakého zlodeja, no to je on. Tu nie je zlodej. Rýchlo. Dobre, kamo, máme ho. Strelaj rýchlo, kamo. Dobre, mám ho. Fajne. Tu si poberieme peňažky. Máme $405. Ešte si zberiem z bankomatu, budeme mať 800. No, skoro 800. Ideme ho dať do basy. No, poď. Dobre, a ja si tu idem dokončiť toto poschodie. Toto tiež ešte, kamo, a už no, máme $21 a to už nemôžeme. Takže ideme zase ku bankomatu a ideme čakať zase na peniažky, kým nám dá. Dobre, máme tu zatiaľ koľko? 200, 300 skoro. No vlastne máme 320. Takže ideme tam tu dokončiť, potom pôjdeme na druhú stranu ešte. A ako rozprávame na to až 4 poschodia, teraz poďme na druhé. 4 alebo 5, teraz neviem. Lebo môj brat to minule hral. Takže teraz ideme dokončiť toto tu. Ďalšie celé už nemôžeme, ani tamto nemôžeme. Zase si ideme po peňažky. Dobre, tu cez toto dvierka. Tu potom si kúpime aj policajtov. A ten stojí $500, potom 1000. A chcel by som si kúpiť tohto tu, som vám slúbil v minulom videu. Takže neviem, či si na ňu budem šetriť teraz, alebo na budúce, ale vtedy to bude o tom, že si budeme šetriť iba na toho Batmana. Ale tu by som chcel teraz začať robiť aj druhé poschodie, takže ideme zase do bankomatiku. Dúfam, že to stihneme v tomto dieli. Normálne sú 158, nejak málo mi to dáva, neviem, nejak pomaly. Koľko máme? Idem sa kúsť na tamtú stranu, že či... No vlastne tam ešte nie je dokončená. Takže dokončíme prv túto tu. Máme ešte $114. Takže zrobíme toto tu. No, toto už nemôžem. Tu nejaké obleky sú, dobre. Ideme zase do bankomatiku, alebo... Takže tu dáme ešte na celú. Tu. Takže toto by sme už mali mať. Hej, toto už máme. Teraz ideme na tamtú druhú stranu. A keď ju dokončíme, tak pôjdeme tu na výťah. Dobre. Tu ešte na čo je? Nejaká... No vlastne už nemám ani peniaze. Takže ideme chytiť zlodejov nejakých. A od nich dostaneme peniaze. Takže zoberieme si buchačku. A my máme nejakú novú. Takže zoberieme si túto. A ideme tam niekoho nájsť. Úplne ho odrafneme. Kamo tu niekoho... Aha, tu si tu nemôžem, škoda. Tu je policajt. Tu nikto není už. Kamo, žiaden zlodej tu není. Nikoho tu nevidím. A to môžem chytiť? Kamo, všetkých tu môžem chytiť. No. Kamo, mám ho.
Dobre, taká môj vec. No, nie je dead, sme si ho chytili. Tu ideme pozbierať peňažky. Dobre, ešte tu na. A ideme do našej stanici. Máme už $700 skoro. Ešte tam v banku máte bude dačo. Takže takú 1000 podľa mňa už mať budeme. Vlastne, už máme 1000. Takže toho si dáme tu na do basy. A ideme to dokončiť. Dúfam, že to mi už bude stačiť. Ale malo by. Takže ideme tu na. Dobre. 75. To by som mohol stihnúť. Dokončiť a potom ešte druhé poschodie. Takže na istotu už máme hotové. Tomu už nič netreba a ideme na druhé poschodie. Ideme výťahom. Kámo, to sa mi ešte neotvorilo. Musím zaplatiť. A budeme ešte chyba. Kámo. Tu ne? Aha, no jasne, ešte tu. Dobre, takže tuto dokončíme. Máme ešte $121, ale už asi to bude všetko, takže ideme na druhé poschodie. Dúfam, že ma to už pustí. Nie, kámo. Kde ešte? Neviem, kde ešte môže byť. Tu na v celách to není. Tu na tiež nie, tu nejaká pracovňa. Ale asi ešte tam na druhej strane. No, dobre, takže je niečo nájsť asi. Ešte tu na možno. A tu už nič není. Je tu nejaká navigácia. No. Prečo to nejde? Ešte poschodia to má. Ale neviem, prečo mi to nejde. Kokos, halo. Aha, ja tu ešte auto musím kúpiť vlastne. O bože. Takže tu si troška počkáme. Takže ja som vám otvoril, keď to našetrím. Takže čus. Dobre ľudia, takže už som si na ňu došetril. Našetril som si $2525. Takže my sme ho ideme spawnúť. A konečne sa nám tu spawne. A my si ideme kúpiť ďalšie, no vlastne nie kúpiť, postaviť ďalšie poschodie. Ideme výťahom, no super, kámo. To fakt, netreba. No, takže mne treba ešte ďalších 2000. Pretože ľudia, toto tu videjko bude druhý diel, ale v 3. dieli budem robiť ďalšie poschodie, lebo už to teraz nestíham. Takže v ďalšom dieli si už dúfam, že dokončíme to druhé poschodie, že si ho, teda začnem ho staviať. A kúpime si Batmana, skúsim na ňo našetriť. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa u ďalšieho videa. Čus.